hovoril vtedy, že si na nás rozhodilo. Prečo si to sakra tak vlastne? Oba dva šípy sú ešte stále tu, ani jeden sa odtiaľo nevzal, ani na 2 metre. Ne, myslím, keď to aj ten druhý si vystrelil. Ne, nevystrelil som ho vôbec. Na aerol, vyskočil a vystrelil. Wow. Trafil som krabicu. Yep. Lepšie než do teraz. Krabicu, hej. Kto bude trafiť stenu, ten šíp ťa zabije. Je to hore. Vieš, ak to bolelo, ano, tam bola kosť. No poď na to. Keby si dal tú ruku hore. Nie. Na zdravie. Takže musí mieriť úplne mimo. Nemier mimo! To už bolo správne. To nebolo správne. Ale áno. Nešlo to do tamtej steny, ale do tamtej steny. V živote, keď som mieril na cieľ, som netrafil. Iba ak som mieril na hlavu. Asi tak meter. Akože mieril na cieľ šípom? Akože mieril meter od cieľa šípom. To bol. Robíš srandu! Ne! Len bol tu ty? To pôjde zalepiť. To pôjde zalepiť. Ne! Čo sa to sakra práve stalo? Tento parchant tu stále existuje.